Dobré ráno, máme stredu a to znamená začiatok konferencie Drontex 2023. Poďte sa s ňou pozrieť, čo si pre nás prichystali. Moje meno je Matej Kučera a budem vás prevádzať celou konferenciou. Najprv si ale povedzme, o čo ide. Drontex konferencia je profesionálna platforma pre zdieľanie skúseností a informácií medzi expertami v UAV technológiách, reprezentantmi štátnych sektorov a neziskových krajín V4, ktoré chcú spojiť dronový a ekonomický vývoj. No a za týmto účelom sa na Drontexe podpísal memorandum o spolupráci týchto organizácií. Čo musím povedať, klobúk dole, že sa im to podarilo vybaviť a dohodnúť. Prvý deň konferencie sa niesol v duchu manažmentu bezpilotnej letovej prevádzky v krajinách EÚ a pokročilých dronových službách v krajinách V4. Bohužiaľ, viac prednášok vám nemôžem ukázať. Celým Drontexom nás prevádzal Mečiar, ktorý počas jednej prestávky medzi jednotlivými prednáškami upozornil na stan, ktorý sa nachádzal vonku pred budovou, a v tomto stane boli firmy, ktoré vystavovali a predvádzali svoje produkty. Cez prestávku som tam išiel a ako prvé moju pozornosť upútal záchranársky dron. Poprosil som teda pána, ktorý stojí za týmto projektom, aby nám o tom povedal niečo viac. Je tu so mnou Matúš Knap zo spoločnosti SK Space, ktorý vám ide niečo málo povedať o tom, ako môžu drony zachraňovať životy. Takže Matúš, mohli by si nám o tom niečo viac povedať? Áno, takže ja pracujem na takej dizajnerskej vízii záchranárskeho dronu v podobe VTOL lietadla. VTOL znamená, že je schopné vertikálneho vzletu a pristátia a následne teda dopravného letu, ktorý je veľmi efektívny a rýchly v podobe lietadla. V podstate buď sa jedná o dovoz defibrilátora na GPS súradnice alebo balíka urgentnej medicíny pre teda záchranu ľudského života. Ide o plne autonómny dron, ktorý by bol schopný odštartovať fúkovacie stanice a následne letieť teda na danej GPS súradnici. A momentálne som teda na počiatku vývoja a skladám prvý prototyp, ktorý by mal schopný demonštrovať všetky tieto funkcionality. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Po tejto krátkej prestávke nasledovali prednášky zamerané na správu dronov na Slovensku a v krajinách V4. Prednášky boli veľmi zaujímavé, no mňa zaujalo niečo viac. Všimol som si, že v prvej rade sa nachádza Ivan Bela, prvý slovenský kozmonaut, no a túto príležitosť som si nemohol nechať ujsť a počas ďalšej prestávky som si ho odchytil na krátky rozhovor. Čiže je tu so mnou pán Ivan Bela, prvý slovenský kozmonaut, a ja by som sa ho rád spýtal, prosím vás, ako vnímate drony na Slovensku a ako si myslíte, že to bude ďalej sa tento dronový svet vyvíjať? Bezpilotné prostriedky čoraz intenzívnejšie zasahujú do nášho života, či už jednotlivcov alebo spoločnosti ako takej, a Slovensko samozrejme nie je výnimkou. Intenzita využívania dronov, či už na súkromné účely alebo na priemyselné účely, rastie geometrickou radou. Žiaľ, jediným problémom na Slovensku je, že tá legislatíva nestíha tomuto tempu, trošku zaostáva, ale musíme sa prispôsobiť tomuto trendu, musíme začať aktívnejšie v tejto oblasti pracovať. A k tomu práve prispieva aj táto konferencia, ktorá sa teraz koná, Drontex, kde sa stretnú špecialisti či už z technologických oblastí vývoja a výroby týchto dronov, alebo z oblasti užívateľov týchto dronov, ako som povedal, či už na súkromné, alebo priemyselné, alebo na profesionálne účely. Takže si myslím, že Slovensko sa tomuto nevyhne. Európska legislatíva na tom veľmi intenzívne pracuje. Slovenská legislatíva dúfam, že sa naštartuje a prispôsobí sa tomuto, pretože s nárastom využívania dronov rastie aj riziko určitých buď kolízií alebo nebezpečenstva na Zemi, pretože ten priestor nie je neobmedzený a tým, že rastie počet využívateľov tohto vzdušného priestoru, tak narastajú aj tieto rizika. Legislatívne postupy by mali napomôcť k tomu, aby to lietanie v tom našom vzdušnom priestore nad našimi hlavami bolo bezpečnejšie a aby zavádzanie týchto dronov malo aj svoj legislatívny rámec, ktorý umožní užívateľom týchto dronov využívať ich v maximálnej miere bezpečne. Dobre, veľmi pekne ďakujem za vašu odpoveď. Prosím. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli a poďme sa pozrieť na zbytok Drontexu. Táto časť ma zaujala. Legislatívne postupy by mali napomôcť k tomu, aby to lietanie v tom našom vzdušnom priestore nad našimi hlavami bolo bezpečnejšie. Ale nie kvôli tomu, že by sme na Slovensku potrebovali viac byrokracie alebo rôzne legislatívy na to, aby obmedzovala dronovú prevádzku. To nie. Skôr ma zaujalo, ako by to reálne fungovalo v praxi a aká technológia by za tým stála. Našťastie nemusel som si to ani predstavovať, pretože v tej dobe za mnou v stane bola firma Atros, myslím si, že zo Švajčiarska,
ktorá túto technológiu má a používajú po celom svete. Poprosil som teda pánov z tejto firmy, aby nám niečo málo o tej technológii povedali ako nám funguje, ale bohužiaľ páni nie že odmietli, ale poprosili ma, aby som ich výklad nenatáčal a predpokladám, že asi z bezpečnostného hľadiska. Taktiež ma poprosili, aby som nedokumentoval zariadenia, ktoré tam majú vystavené dopodrobná, pravdepodobne tiež z bezpečnostného a asi aj konkurenčného hľadiska. No po dohode s nimi vám skúsim tak, ako považujem za vhodné a trošku zjednodušene vysvetliť, ako celá táto technológia funguje. Ak používate a lietate s bežným konzumerským dronom, napríklad R2, hociaký z rady Mini alebo aj iné značky od napríklad Autelu alebo Parotu, tak na komunikáciu medzi ovládačom a dronom používate tzv. Rádiové vlny. No a na základe týchto rádiových vln dron vie, čo má robiť. Má ísť hore, dole, doľava, doprava. No systémy a riešenia od tejto firmy dokážu ten signál zachytiť, odfiltrovať a dokážu ho buď prerušiť, takže dron stratí spojenie s ovládačom a buď začne haverovať, vrácať sa naspäť alebo začne klesať dole, prípadne dokážu aj prevziať ovládanie nad dronom. No o tejto technológii si už viac v tomto videu hovoriť nebudeme, necháme si to na iné video, ale ak vás táto technológia zaujala, skúste sa pozrieť na stránku firmy, nájdete tam veľmi veľa zaujímavých vecí. Tak, prvý deň Drontexu máme za sebou, dúfam, že sa vám páčil a poďme si spolu užiť druhý deň. Dobré ráno diváci, momentálne máme štvrtok, druhý deň Drontexu a ja vás vítam v Piešťanoch. Dnes to bude trošku špeciálne, pretože dnes sa mám stretnúť s chalmi z Drone Republic a niečo málo si pre vás máme prichystať. Takže poďme sa pozrieť, či už prišli. Chalani z Drone Republicu prišli, super sme si pokecali a niečo sme si pre vás pripravili, ale na to si musíte ešte pár dní počkať. Ďalší deň prebiehal veľmi podobne ako ten prvý. Prednášky boli skôr zamerané na vzdušnú bezpečnosť a použitie dronov pri kriminálnych aktivitách. Ako pilot ste si v podstate vedomí, že takéto veci existujú, ale to, že ich počujete z prvej ruky a vidíte reálne príklady toho, ako sa drony používajú pri kriminálnej aktivite, vo vás zanechá trošku divný pocit. Ako príklad uvediem dva prípady, ktoré nám prezentoval zástupca jednej poľskej firmy. Prvý prípad sa týka pašovania cigariet z poľskej hranice. V tomto prípade pašeráci mali drona, do ktorého dávali krabičky cigariet a niekoľko desiatok letov vykonali medzi hranicami a tieto cigarety prepašovali. Každým letom v podstate spôsobovali škodu desiatky až stovky eur. Ďalší prípad je, kedy jedna nemenovaná firma používala staršieho drona s mikrofónom a odpočúvala konverzácie dozornej rady inej firmy a na základe týchto odposluchov potom vykonávala rozhodnutia. Po týchto prednáškach sa nám predstavila firma, ktorá sa zaoberá vývojom vojenských, ale aj civilných bezpilotných lietadiel. Táto téma je pre mňa veľmi zaujímavá, ale bohužiaľ vám o nej nemôžem veľa povedať, keďže táto téma sa YouTube moc nepáči. Čo vám avšak môžem povedať je, že sa jedná o ukrajinskú firmu Skyton a ich stroje dokážu na jednu nádrž zostať vo vzduchu 28 hodín alebo cca 3000 km, ak si teda dobre pamätám. A aby ste dostali ich lietadlo do vzduchu, stačí vám posádka 1 až 2 ľudí a trochu miesta. Viac vám už o tejto téme nepoviem, avšak ak si chcete o ich drone Raidbird 3 zistiť viac, stačí napísať meno firmy alebo drona do Google a vypluje vám milión výsledkov. Po konci prednášky som si spravil krátku pauzu a skočil som naspäť do stanu, kde firmy predstavovali svoje výrobky a produkty. No a moju pozornosť zaujal jeden pán, ktorý mal veľmi špecifický dron a bol to taký trošku bizar, ale posúďte sami. Tohle je náš létající motocykl. Naším cílem je, aby pilot mohl být každý. Má naklápěcí motory pro přední let a křídla pro zvýšení efektivity letu. Tak, aby jsme vlastně naším cílem je, aby ten stroj byl určený nejen pro zábavu, ale zároveň, aby byl užitečný. A vlastně parametry jsou, že by měl dosahovat rychlosti 230 km v hodině, maximální doba letu 1 hodina, range do let je 100 km a vlastně příští rok, během příštího roku, na konci příštího roku bychom rádi už otevřeli testování. V tuhle chvíli vlastně pracujeme na prototypu, tohle je prototyp v měřítku 1:3 a my pracujeme na velké verzi 1:1, kterou bychom pak následně chtěli i představit a ukázat, jak lítá. Tak počuli sme slova pána z firmy, ktorá sa pokúša o revolúciu v osobnej doprave. To, či sa im to podarí, sa dozvieme o pár rokov. Teraz sa ale poďme pozrieť na zvyšok Drontexu. Zostala už len posledná prednáška, a to na tému použitia dronov na analýzu dopravných nehôd. Prednáška to bola veľmi zaujímavá, avšak nemyslím si, že to je úplne content, ktorý by patril na YouTube alebo minimálne do tohto videa.
No a po prednáške nasledovala tombola, kde sa odozdávali vecné ceny, ako napríklad kamerový stabilizátor, dron či jedinečný obraz. Tak, a to bol Drontex 2023. Dúfam, že ak ste sa zúčastnili, tak ste si ho užili, a keď nie, tak dúfam, že ste si aspoň touto formou užili video. No a my sa spolu vidíme pri ďalšom videu. Tak sa majte a ahojte.